Dobrý deň, pripravený je spravodajský prehľad s najaktuálnejšími informáciami. Štartujú noviny o 12. Len pred malou chvíľou sa v parlamente hlasovalo o dôvere. Vláda Ľudovíta Ódora nedostala dôveru. Detaily povie. Príslovečné šťastie v nešťastí mal motorkár, ktorý skončil po zrážke s autom v nemocnici. Nehoda sa stala v ránenej špičke a paralizovala dopravu. Na mieste bol reportér Krimi Andrej Zavřel. Služobný pes vyňuchal pašované cigarety na hraničnom priechode v Ubli. Jeden z cestujúcich ich ukryl vo dverách vozidla. Išlo až o 10 000 kusov cigariet. Colníkov tento ukryt špeciálne neprekvapil, keďže v minulosti odhalili cigarety už aj v narodeninovej torte či v dlažobných kockách. O tomto prípade viac povie Katarína Kleknerová. Pojednávanie, ktoré sa týka objednávky vraždy Sylvie Klaus-Folcovej, odročili. Dôvodom sú zdravotné komplikácie prísediacej na súde. Pavol Rusko, ktorý je v kauze bývalej obchodnej spoločničky obžalovaný, sa tak najbližšie postaví pred súd v septembri. Na mieste bola Nikola Richterová. Hlas SD kritizuje štát za zanedbanie verejných budov. Podľa Richarda Rašiho Slovensko netuší, čo všetko vlastní a čo všetko by mohol samosprávam posunúť. Navrhuje tak zriadiť agentúru pre správu prebytočného majetku. Nočné pátranie po migrantoch, ktorí mohli prežiť potopenie lode pri gréckom pobreží, neprinieslo výsledky. Nie všetci slovenskí futbaloví reprezentanti sú pred kvalifikačnými súbojmi na Islande a v Lichtensteinsku v optimálnej pohode. Jedným z tých, ktorí si prišli do národného tímu napraviť náladu, je Tomáš Suslov. O ďalšej vojenskej podpore Ukrajiny a začatej protiofenzíve dnes v Bruseli rokujú ministri krajín Severoatlantickej aliancie. Už pred schôdzkou generálny tajomník NATO naznačil, že v tejto podpore budú pokračovať. Po nedávnom úmrtí tehotnej ženy sa v Poľsku opäť demonštrovalo za práva žien a právo slobodného rozhodovania sa o interrupcii. Európska únia sa dohodla na sankciách voči kosovskej vláde. Priština sa vraj. Slnečných dní bude čoraz viac, takže slnečné lúče čoraz výdatnejšie vplývajú na našu pokožku. Nie vždy však prinášajú, napriek varovaniam dermatológov, ešte stále žiadaný bronzový odtieň. Môžu sa na koži podpísať skôr fľakmi, pigmentovými škvrnami. Čo sa s nimi a proti ním dá robiť, prezradí naša hostka. Ako súvisí dlho očakávaný koncert Pop Divi s infláciou? Prezradíme vám o malú chvíľu, zostaňte s nami. Noviny o 12. sa ešte nekončia. V Rotterdame bol opäť raz futbalový sviatok. Na štadióne Feyenoordu fanúšikovia iba nedávno oslavovali ligový titul a teraz sa chceli tešiť aj z víťazstva reprezentácie. Silní Chorváti boli ale proti. V Nitre sa volejbaloví fanúšikovia rozhodne nenudili. Na programe boli zápasy Zlatej európskej ligy mužov i žien. Najskôr reprezentanti prehrali s Estonskom 2-3 a potom nastúpili pod vysokú sieť aj naše dievčatá. NASA zverejnila nový záber z planéty Mars, ktorý poslal rover Curiosity. Vedci pridali Zarast cien môže nielen ruská vojna na Ukrajine a výpadky v dodávateľských reťazcoch, ale aj Beyoncé. Americkú popovú superhviezdu Švédi vinia z toho, že svojim koncertom prispela k vyššej inflácii. S Beyoncé sa dnes s vami rozlúčime. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra o 12. Pekný deň ešte.